Na vyhliadkovú tribúnu vystúpili predstavitelia nášho okresu, nášho mesta, zástupcovia sovietskej armády. Krásnu atmosféru dnešného 1. mája podfarbujú aj iskristi a pionieri základnej 9-ročnej školy, ktorí veľmi veselo a šťastne pozdravujú dnešný 1-májový sprievod. Moje spomienky s 1. májom sa spájajú ešte možno s pekným časom, pretože to boli časy pre mňa študentské, keď som sa zabával, keď som ešte naplno žil, už bolo dávno. V tom čase som pôsobil vo Slovenskom zväze mládeže, SZM. To už dnešní mladí asi ani nebudú vedieť, že čo to je. Tam sme aktívne pripravovali samozrejme naše vystúpenie v rámci celej školy na 1-májový sprievod, ktorý bol viac menej, ale nie, že viac menej, úplne povinný, takže všetci sa museli zúčastniť, ale všetci sa ho radi zúčastňovali, najmä preto, že to bola príležitosť ako uísť zo školy. Takže všetci naň prišli a hneď pri prvej zákrute väčšina z nich, mojich spolužiakov, aj ušla. Ja žiaľ ako organizátor som zvyčajne musel ostať do konca, čo už nebolo také veselé, ale sme teda ten sprievod odpochodovali, zamávali sme vedúcim predstaviteľom našej strany, súdruhom, všetkým, ktorí boli na tribúnach a odkričali sme heslá, ktoré sme si dopredu dohodli a ktoré boli povinné. A tak sme sa potom v pokoji rozišli. Hlavná vec, že sme nemuseli ísť do školy, tak to sú také spomienky pre mňa asi s tým 1. májom. Komunistická strana potrebovala sviatky, ktorými mohla deklarovať svoje opodstatnenie. A práca bola jedným z nich. No, bolo to niečo, čo musel vykonávať každý človek, nebol prakticky kdekoľvek. Alebo aspoň navonok. Aj tí komunisti sa tak osadzovali do tej roviny obhajovateľov pracujúcich. Vychádzali z tej ľudovej roviny. Takže oni tú prácu velebili, nahradili ňou mnohé cirkevné sviatky, mnohé iné štátne sviatky. Treba si uvedomiť, že keď v 48. nastúpil komunizmus, tak u nás prišiel, hlavne teda na Slovensku, do dosť konzervatívneho prostredia, ktorý vychádzal z tradícií tak maximálne prvej Československej republiky. Tam sviatok práce nebol až tak velebený, pretože všetko, čo sa sťahovalo k pracujúcim, to skôr podnecovalo také protiburžoázne, protivládne demonstrácie. Vtedy tam bol ešte ten kapitalizmus taký liberálny, takže tí majitelia tých továrni, to ako vidíme to aj dnes, oni nemali celkom v láske tých pracujúcich v tom zmysle, že by sa mali organizovať, že by mali velebiť tú prácu. A komunisti, keď prišli k moci, museli tým pracujúcim niečo dať. Tento sviatok bol jediný ako taký najvhodnejší, jeden z úplne super sviatkov. Tak nám to sme chodievali voľakedy, ale nebolo to také veľké nadšenie, to je fakt, ale chodilo sa, muselo. Čiže brali ste to ako povinnosť vtedy? No, to nebola len povinnosť, to bolo skôr donútenie. A teraz odstupom času sa ako na to pozeráte? S odstupom času sa na to dívame už celkom inak. Je to síce tiež súčasť aj histórie všetkého a má to svoje miesto, to je pravda, no a je to niečo celkom iné, ako bolo voľakedy. Pre niekoho to bolo dobré a pre mňa to bolo na nič zlé. V čom to bolo zlé? No v tom, že to je zbytočné, aby sa chodilo a prakticky mohli sme robiť a sme mohli mať sa lepšie, ako sme sa mali. No voľa, kedy to bolo iné. Prvomájový sprievod, čo aj napovedal, aj mladým, ale aj starým. Starým pripomenul a mladým napovedal. Trpeli takú biedu ako teraz. Ľudia mali prácu, mohli na troch miestach robiť. Ako žiaci sme to boli na učňovskej škole, tedy hej, ako na tieto akcie. Ale s deťmi som rada chodila. A teraz odstupom času sa ako na to pozeráte? Že je to už také smutné všetko. Že už to tak všetko zmizlo. Keď som nemusela chodiť povinne, tak som chodila s deťmi do sprievodu a celkom sa deti na to tešili. Krásny údel má
ja som zhodou okolností chodila do školy v Prahe, keď bola prvá celoštátna Spartakiáda v roku 1955. Čiže vlastne v minulom storočí. Ešte to je taká prvá moja spomienka na Spartakiádu. Tak ja som mala rada telocvik. Veľmi rada cvičila som na náradi, na bradlách som najradšej cvičievala v škole. No a to nás potom vybrala škola, že kto išiel na tú celoslovenskú, Československu, vlastne to bola Československá republika. Tak bolo to také mohutné, samozrejme, to boli tie povojnové roky, takže to bolo také všetko také, že už keď sa niečo išlo, tak to proste to boli masy. Ale myslím si, že tí diváci, ktorí sa na to dívali, tak z toho vrchu, alebo už tak z tých tribún, že to bolo pekné. Tie prvé Spartakiády, to bolo proste tam školy museli. To bolo to, dnes by moje vnúčatá možno ani neverili, že aký bol systém vtedy, to my sme nemali voľno. Ja keď som bola na internáte v Prahe v škole, tak tam jednoducho to bola povinnosť. Keby sme neboli išli, nastúpili napríklad na 1. maja alebo niekde, kde čo sa organizovalo, to bolo všetko organizované tak, že teda sa muselo. Tak by bola dvojka schovania a možno aj vyhádzov zo školy. Teraz to človek inak vidí, ako sme to videli vtedy. Vtedy sme sa možno boli radi, že sme sa uliali z vyučovania zo školy, že sa išlo cvičiť, že sa išlo tam, alebo ja som tancovala v súboroch, folklórne súbory, folklór som mala veľmi rada. Takže to boli také úniky možno z toho, že ako mladí ľudia, no tak mala som 17 rokov, takže bola som rada, že som vypadla, hej, z internátu. Ale to boli také roky, že keď som bola na internáte, samozrejme, že to bolo ako niekde na vojne. Ráno rozkaz, vstyčenie vlajky a celý deň tam my sme nemali, tak učili sme sa samozrejme aj soboty a my sme nemali voľno. To boli, keď nebolo vyučovanie, tak to bolo plánované všetko a to teraz, to sa muselo. Spartakiáda bola takisto jeden z počinov, ktoré vlastne tá komunistická moc nedokázala nejako zlikvidovať, pretože to vychádzalo zo všesokolských zletov. To je história, ktorá vychádza už prakticky od začiatku prvej Československej republiky. Ona sa rozvíjala hlavne v Čechách, na Slovensku to bolo importované, ale telesná výchova, zdravý duch a výkonný pracujúci, to bolo pre vládnuce hnutie komunistickú stranu ideálnym počinom, riešením. A ešte robiť to formou zábavy, to je ako keď spojíte tri v jednom. Ako to je niečo, bolo úžasné z tej ideologickej stránky. No a bolo potrebné vymyslieť niečo, čím sa odbúrajú z toho tie buržuázne myšlienky, ak by sme tak mohli povedať, čiže scouting, všesokolské zlety a iné organizácie, ktoré do tohto vtedy boli zaangažované, lebo to bolo to zlé, to bolo to buržuázne, kapitalistické a bolo to treba nahradiť niečím iným. Čiže urobilo sa presne to isté, tá štruktúra je prakticky zhodná a vymyslela sa Spartakiáda a robilo sa to organizovanie, robilo sa to celo-československý, každá základná škola, každý vojenský útvar, všetci, ktorí boli niekde organizovaní, tak do toho museli ísť a zachránilo vás len potvrdenie od lekára, že ste nemohli ísť, konkrétne moja situácia, úplne neschopný na telesnú výchovu, takže ja som sa ako vždy sa snažil tomu vyhnúť. No a darilo sa mi to len tým, že vám musel dať lekár potvrdenie naozaj, že nie ste schopní cvičiť. A nebolo to vôbec dobrovoľné, bolo to povinné. Zrejme mladšia generácia si už veľmi nepamätá pôvodné 1. máje. A tak niekoľko nadšencov v obci Riečka sa rozhodlo, že teda skúsi pripomenúť, ako to vyzeralo dakedy. Bola to síce partia mladých ľudí, ale zo spomienok rodičov,
čo ponachádzali doma staré pionierské šatky, sväzacké rovnošaty, tak sa rozhodli, že urobia pre dedinu takú retrospomienku, ako vyzerali dakedy 1. máje. Možno, že dakedy to nadšenie v tých dávničasoch bolo veľké, potom to opadalo, ale nadšenie, ktoré mali títo mladí ľudia, bolo vynikajúce, čo sa dá pozorovať aj na ich usmiatých tvárach. Ten retro 1. máj bol tiež prijatý tak rôzne rôznymi ľuďmi. Niektorým sa to veľmi páčilo, proste ako pripomienka. Je to svojím spôsobom, bola to recesia, niektorí to brali ako takú čiastočnú urážku, ale viac menej, keď bol už druhý ročník, tak všetci sa stotožnili s tým, že v podstate malo to celkom dôstojný charakter a nebolo to nič, čo by urážalo akéhokoľvek človeka. Pamätám si ako dieťa, keď som s otcom išiel, som išiel rád, pretože nám dávali párok a dostal som malinovku. Potom už ako študent už to bolo trošku horšie. Potom som absolvoval síce také niekoľko pekných 1. májov v sprievode ako horská služba, ako člen horskej služby. No a pomaly to už upadalo, nemalo to podľa mňa takú nejakú veľkú úroveň. Ale možno raz sa to vráti do tých pôvodných kolají, ktoré mali svoj význam. Keďže pôsobím, alebo som historik, tak dovolím si možno trošku kritickú poznámku, že my ľudia, terajší ľudia, ako si vnímame minulosť iba v dvoch rovinách. Buď ju neskutočne chválime, alebo ju neskutočne haníme. Nedokážeme nejako vyselektovať určité veci, ktoré by sme možno prijali, že sú dobré, asi môžeme z nich zobrať ponaučenie, a niektoré, ktoré sú zlé. A tak nejako sa dívam aj na ten 1. máj, pretože ak niekto si ctí prácu, tak ja na tom nevidím nič zlého. Na druhej strane tie povinné sprievody a oslava komunistickej strany, ktorá s prácou mala pramálo čo spoločné, tak to je negatívum. Čiže tak toto nejako vnímam v tých dvoch rovinách, že vzdať hold ľuďom, ktorí pracujú a ktorí budujú naše svetlé zajtrajšky, tak to nie je na tom nič zlého. Na druhej strane ospevovať komunizmus, ktorý nikam neviedol, na tom zase nevidím nič dobrého. No ak by som sa mal zamyslieť nad tým, či je 1. máj taký opodstatnený sviatok, neviem. Myslím si, že sviatok by mal byť v nás ľuďoch. A či ho budeme nejako si uctievať, myslím štátne. No neviem, či je to opodstatnený sviatok. Dôležité je to, čo človek nosí v srdci, a nie čo je napísané v zákone.